Keď niekedy prídete do Bardejovských kúpeľov, uvidíte tu z dediny prenesený drevený kostolík. Možno, že vás jeho prostá, no pôsobivá architektúra podnieti k návšteve iných kostolíkov v dedinách Bardejovského okresu. Hervantové postavili kostolík v pozdnej gotike. Fresky, ako sa z nápisu v zaujímavej slovenčine dočítate. Chvále Božej na svojom koste a za svoje kelčike vytvoril Prokop Kudrát so svojou manželkou. Iný kostolík je v Tročanoch. Vnútri je tiež umelecky vyzdobený, no čo z toho, keď pôvodnú úpravu zabíja záplava novodobého nevkusu, nevýraznej sádry a jarmočných reprodukcií. Pôvodná výzdoba je ľudová, milá vo svojom zámere. Tročanský kostolík, jediný u nás s kuželovitou krytinou vežičiek, zaslúžil by si väčšiu starostlivosť miestnej a pamiatkovej.